Sladidlá mali pomôcť znížiť prírastok hmotnosti a zredukovať výskyt obezity. Iróniou je, že štúdie naznačujú, že sa deje opak. Namiesto riešenia týchto chorôb sladidlá prispievajú k ich rozvoju. Rovnako ako cukor, sladidlá sú spojené s cukrovkou, obezitou a inými metabolickými problémami. Keď som čítal túto pasáž článku od FitShakeru, tak som si mal chuť skúpiť pištol, náboj a urobiť si z hlavy kabriolet. A potom som si uvedomil, že na to nemám prachy, takže musím ísť znova obhajovať umelé sladidlá, pretože som za to samozrejme platený. Faktom je, že keď sa pozrieme na pozorovacie štúdie, tak skutočne zistíme, že ľudia, ktorí častejšie konzumujú umelé sladidlá, sú aj častejšie obézni. A vieš, čo ďalšie zistíme, keď sa pozrieme na pozorovacie štúdie? Že ľudia, ktorí nosia barle, či už axilárne, francúzske, švédske alebo akékoľvek iné, majú častejšie zlomené nohy. To, čo ten, kto písal, tento článok urobil, je, že si normálne otvoril abecedu, zobral písmeno B a nadrbal ho pred písmeno A, čím absolútne zmenil postupnosť vecí. Áno, ľudia, ktorí častejšie konzumujú umelé sladidlá, budú takmer určite častejšie obézni a dokonca ešte aj častejšie trpiaci cukrovkou, keďže tieto umelé sladidlá sú určené na konzumáciu presne pre tieto dve cieľové skupiny. Ja som normálne fascinovaný, že toto som práve musel vysvetliť. Keď sa pozrieme na randomizované kontrolované štúdie, tak zistíme, že náhrada sladených nápojov za zero nápoje je takmer vždy spojená s poklesom hmotnosti. Prajem pekný deň a pre viac videí mi nezabudni hodiť like a follow.